Maďarskú SIM-kartu si bez problémov kúpite, horšie je to s jej aktiváciou. Pravidlá môžu vyžadovať, aby osoba poskytla miestnu adresu alebo identifikačné údaje, ktoré zahrňujú špecifické podmienky pre rezidentov. Hneď sa dozvieš, či je to v poriadku, avšak medzi tým mi daj follow, aby ti neunikli ani ďalšie originálne reportáže. Keď maďarská firma odmietne predať službu Slovákovi za tých istých podmienok ako Maďarovi, alebo žiada v rámci predaja tovaru alebo služby miestnu adresu, ide o porušenie článku 21 Charty základných práv Európskej únie. Podľa práva Európskej únie je diskriminácia na základe národnosti alebo občianstva zakázaná. Každý občan Európskej únie má právo na rovnaké zaobchádzanie pri nákupe tovarov a služieb v inom členskom štáte. Maďari s porušením Charty 21 v minulosti už problém mali, keď čerpacie stanice predávali pohonné hmoty dvojakými cenami, pre domácich a zahraničným. Európska komisia označila tento krok za nepriamu diskrimináciu na základe národnosti a porušenie pravidiel Európskej únie o voľnom pohybe tovarov a služieb. Na rozdiel od Jetelu maďarský Telekom Chartu 21 neporušuje. U tohto operátora je možné kúpiť si maďarskú SIM-kartu na slovenský občiansky. Daj mi follow a v komentári nájdeš ďalšie info.